musíme povedať, že vždy tu bude rozpor medzi tým, čo potrebujeme z hľadiska existenčného a medzi tým, čo budú potrebovať naše deti z hľadiska normálnej krajiny, v ktorej sa dá žiť. A práve ropovod je taký klasický príklad tejto dilemy. Nepochybne, už to tu zaznelo a ja to musím len potvrdiť, je to myšlienka, z ktorej ja verím, že doba ropy sa končí, napriek tomu, že sa to tak nezdá, ale my ozaj musíme pozerať dopredu a to čierne zlato bude nahradené zlatom z inej substancie, z inej farby. Voda bude oveľa dôležitejšia pre nás. Vieme si predstaviť, že zastaví sa život a nebudeme vedieť jazdiť na autách. Je to teda dosť zvláštna predstava, ale určite si nikto z nás nevie predstaviť, že nebudeme mať možnosť napiť sa pitnej vody. A práve myslím si, že aj keď to znie filozoficky, pri tomto rozhodovaní, ktoré dnes je na stole tu, v Bratislavskom kraji, je potrebné zvážiť práve tú otázku budúcnosti. Tá perspektíva nie je tak vzdialená, že by sme si mohli dnes dovoliť povedať, že ale dobre, ešte ten ropovod urobme cez tie naše zásoby pitnej vody, však raz sa to vyrieši. Nie. Ak sme rozumní ľudia a v tejto budove by mali byť zodpovední rozumní ľudia, tak by tá odpoveď mala byť pomerne jednoduchá. Nie ropovodu cez pitnú vodu a hľadať akékoľvek riešenie, nehovoriť o cenách toho riešenia, ktoré zachráni zdroj pitnej vody. Takže to je tá prvá vec. A k vodnému dielu nad Bratislavou? Nedokážem posúdiť túto otázku, priznám sa, nemám dostatok informácií, aby som sa teraz rozumne k tomu vyjadril, ale v princípe zadržiavať vodu v krajine, ja súhlasím s tým, že je potrebné. V princípe, áno, ako všeobecná téza. Zase zobrať všetky aspekty, ktoré s tým súvisia, je rovnako dôležité, veď napríklad takúto dilemu teraz riešime ohľadom malých elektrární na slovenských riekach. Tiež to ako keby na prvý pohľad podporovalo myšlienku zadržiavania vody úplne v poriadku, ale keď sa to rozmení na drobné a keď si pozrieme, koľko rôznych negatív je s tým spojené, tak človek si musí uvedomiť, že jednoznačné stanovisko a povedať, že áno, každá priehrada, ktorá sa vybuduje, je vlastne dobrá, alebo zadržiava vodu, nemožno. Tak toto sa týka zrejme aj vo Ústavu. Ďakujem.